Nikdy som nevidel porno so zvieratami. To je jasné, že je. Ty sa šuchel, ne? Čo? To je strašné. Tak to musíš vedieť, jak to vyzerá. Ideme na nikdy som, tým, že sa človek napije, tým sa prizná. Nikdy som sa nechválil niečím, čo som v skutočnosti neurobil. Ja neviem, ja si neviem spomenúť, ale... Už len rozmýšľa na tým, koľko centimetrov si povedal Elinke, keď si sa zoznámili? 30. No vidíš, a sme doma. Prišla na to, že to je 32, ja som to zaokrúhlil dolu. Nikdy som nemeškal, no ale to je také, že to pijeme všetci, no. Takže na zdravičko, na zdravičko. Okamžite sa napí boháča, lebo meška s pitím, ti hovorím. S čímkoľvek by som mohol meškať, keby ale s pitím nikdy. Nikdy som si nezmýlil Ivet a Eli. O, jasné, tak ďakujem. Na zdravičko. Tí, ktorí Vysvetlite ste mi, prečo hrali... pije Eli a Ivet. Protože já jsem se jednou normálně nevěděla, která z nás mluvila konečne ti vidím na kameru. Když se nevidíš a mluví obě, tak je to... No to je koniec. Nikdy som nevyhľadával cenu potratu. Ja som vyhľadával, hej, takže Tak to sa nie preto, že by som to potreboval, ale mal som taký projekt do školy, hej. Dobre si to zahovoril, výborne. Nikdy som nestalkoval svoju ex na Facebooku či Instagrame. Wow, mega, píme všetci. Ale asi hej. Ja som mal takeový, Sekol som sa aby som pekne, pozeral, čo vidím. pridáva. To zase nie. Brach. Kvôli hrdosti. Ja neviem ani kvôli čomu. Nikdy som nedostal pokutu za rýchlosť. No jasné, že hej. Kámo, rozumieš, že v Bratislave vystresovaný som. Kokos a oni ma stopnú a že viete, za čo sme vás stopli a že a ja viem. A oni, že šli ste rýchlejšie a že máte aspoň terminál. A oni, že hej a že dobre, dajte a idem preč. Že ako čo tam bude. V živote som nedodržiaval rýchlosť, nikdy. Veľakrát už mal tak, že aj v noci, že idem a nevidím, že auto ide naproti, No. ale podľa svetla viem rozoznať, či je to policajné alebo nie. Jasné, A vždy som mal to šťastie, že som zabrzdil a nič. Perfektné. Raz ma zastavili, ale potom mi povedali, že ja som bol vieš taký slušný, že áno pani policajti, že čo som spravil. No, išli ste rýchlo. Nemyslíte vážne? To ja sa fakt dospravedlňujem, toto ja nemám vo zvyku takéto robiť, ja ozaj takéto nespravím, už sľubujem nikdy. Jasné, dobre, nechajte tak, choďte, ale na budúci si dávajte pozor, že? Áno, rešpektujem, milujem krajina naša Slovenska. Nikdy som nemal opozlé myšlienky o Skotosovi. Ja mám dennodenne. Nikdy som nefajčil cigarety. Yes! To mám! A toto si jednu dám. Ako sa berú cigarety? To si čo ťaháš do seba, proste... Ty elektrické? Dáme si aj tak, že dáme si aj vodnice. Aj vodný, no to a nič, ja som čistý jak zrkadlo. Je, Peťo, high five! Mi nehovor, že ani bébku si nemal. Nikdy nič, ja som odporca. Nikdy som nepochyboval o svojej orientácii. No tak ale to asi každý, ja isto hej. Ja som si No istý. já v životě. Ja som heterosexuál. Som premýšľal, že aké by to asi bolo. Ešte tam bolo, že nikdy som neotváral darčeky skôr ako na Vianoce. No to my áno. To by som od oca dostal taký čapak. Nikdy som neplával v bazéne, v mori, nahý. Vieš, aké to je dobré, keď vyjde z mora, tak pomaly kráčaš von a všetky ženy sa... Jasné, že hej. Ale nemôže byť more studené, lebo ak je more studené, tak sa na teba nikto nepozrie. No práve, že pozrú, ale z úsmevom. Nikdy ma nechytili, keď som šiel na čierno. Idem, debil, lístok v ruke. Já můžu potvrdit. Ideme zeli spolu, A ještě chceme. jsem mu říkala, nezapomeň si to štipnout. A ja že, veď ho mám v ruke, debil. Vojdeme cez turnikety, ja sa toho ani nedotknem. Ideme dole po schodoch, 2 metre od toho, ako končí eskalátor, ten lístok pozriem a ja že, debil. A ten oproti mne sa takto na mňa pozeral, že poďte sem. Môžeš proste! Říkal, že ho mám v ruke, že som zabudol a on že nie. Koľko som platil? 50 eur asi. Hodně. Že nikdy som nemal chuť niekoho zabiť. Je tu niekto, kto nemal chuť niekedy niekoho Tak mám zabiť? každý Ale den, počkej. jsme měli na škole přednášku, jak se zbavit těla bez ducha. No jasne. Hodit ho prasatům, oni Jaj, sežerou aha, všechno, jasné. kosti, zuby, vlasy, maso. Nikdy som nevidel porno so zvieratami. To je jasné, že je. Ty se šuchil, ne? To je strašné. Tak to musíš vedieť, jak to vyzerá. Pokiaľ ste boli, hej, niekde na salaši alebo na čom, tak Áno, videl som. Na nevyhne sa tomu. Nikdy som nezaspal v autobuse, lomeno vo vlaku a nezobudil som sa až na konečný. No nakonečne nie. Ani v autobuse si sa nezobudil na konečnej? Nie, iba jednu zastávku ďalej. Ja som zaspal v metru a zbudil som sa na konečný. Sa mi ešte nestalo. Nikdy som nemal paranormálny zážitok. Já ano. No, išiel som od bývalej. Myslím, že tu môže skončiť, to je samo o sebe dosť paranormálne. No veď, Mala maminu na dedine a som ju zobral tam, sme tam boli a potom som išiel preč. A bola už noc a ja som spal predtým asi 4 hodiny a idem domov v noci a som riadil. Pozrel som sa len tak do spätného zrkadla takým očkom, vieš, také, že iba sa tam ani nepozeráš, lebo vieš, že nič za tebou nejde, ale len tak automaticky teda pozrieš. A ja som za sebou videl ženu. Ja som videl ženu sedieť na zadných sedadlách
a potom odtedy až nejakých 15 minút domov som sa nebol schopný pozrieť do spätného zrkadla. Když jsem byla sama doma, tak jsem měla v pokoji 2 psy a oni z ničeho nic začali brutálně vrčet na skříň. To se mi taky stalo. Takže já jsem byla úplně dostraná. Já jsem si zalezla pod peřinu a byla jsem tam asi 3 hodiny a ani jsem nedejchala prostě, protože oni byli jak šílení. Nám se stalo na táboře, že jsme šli stezku odvahy, tím, že jsme se museli držet jakoby provazu a jít jakoby až na konec. My jsme v půlce s kámoškou viděli prostě na parzu sedět ženskou, ne? Ale tak nějak jsme si jako nebo mysleli, že to je někdo od nás, tak jsme říkali, pojď, jako my ti dáme ten provoz a chytni se a pojď s náma. Ne, to je dobrý, já tady hlídám, běžte. Jo, když jsme došli a hledali jsme mezi vedoucíma tu ženskou, tak tam nikdo nebyl z té ženské. Když jsme se ptali, kdo tam seděl na tom pařezu, tak na nás vedoucí koukali jak na debily a prý, tam nikdo ale nebyl. A my úplně nestraní. Nikdy som nechcel natočiť porno, ale isto hej. No dívaj, nikdy som sa nesnažil vyvolávať duchov. Ja myslím, že nie. Ja sa tak bojím duchov, že to nikdy v živote. A preto si hral Phasmophóbiu, hej? Ja sa veľmi bojím týchto vecí. Nikdy jsem neviděla rodiče nahých. No ja, hej, jasne. Nikdy jsem se nenudil při skotosových videích. Ja som sa nikdy nenudil. Peťo! To boli! Nikdy som si nestrkal prdu za... No tomu ver. Ma museli operáciou vysekávať odtiaľ. Ja. Sedí to. Že proč? Lebo môžeš? Ja už som si povedal, že nebudem fajčiť a piť, to mi stačí. Nikdy som sa nezasekol vo výťahu. Tomu ver, že hej. Všetci tam stresovali, ja som tam žral hrozno. Jajcová otázka vyhrala! Hodorí ti jajco. Ale nie, Mišo vravel, že až potom. On to mal v opačnom poradí. Môžeme to tu prestať rozoberať? Nikdy som nič neukradol z obchodu. Skoto Studio. Kokos, ja keby ja kradnem z obchodu. Dobre, tak na zdravie. Akože nekradol som, ale keď som bol malý, sme raz išli okolo dodávky, čo dávalo práve produkty, hej, do obchodu. Tak sme všetci zobrali po jednej žuvačke. Z obchodu, to bolo v podstate iba pri výkladke. To je pravda. To sa neráta. To nebolo v obchode. To je pravda. Pamätáte si, keď fičala tá moda tých náramkov z gumičiek, tak ja som dobehol do obchodu a normálne som to dal do vačku, išiel som von, že prepáčte, ja som sa len pozeral a dovidenia. Ja by som sa normálne musel udať. Nikdy jsem si nezhanil své tělo samohanou. Čo? Jak to máme udělat my? Sám sebe si urobil dobre. Tak to asi každý. Every day. A nikdy som si nič nezlomil. Ja ti toľko poviem, že zober si. Hral som basketbal dlho. Za vysokú školu hrávam basketbal a išli sme na univerziádu, kde sme hrali že za Slovensko. A hral som pule v Chorvátsku. Vieš, veľký deň, môže sa ukázať, človek môže ukázať, čo je v ňom. 3 minúty zápasu. Dvaja Gréci do mňa tak vrazili, že jeden mi tak pristúpil členok, že som mal zlomený a potom som už ani hrať nemohol. Nikdy som nemal one night stand. Iba s babou, jednou babou som mal na jednu nogu. Aj s chalanom. Môžeš aj s chlapcom, to je jedno. To našťastie som nepotreboval. No ja som nemal. Veľmi ďakujeme za zapojenie a tešíme sa na budúci rok.